pani prezidentka vyslovila pánovi premiérovi svoju nedôveru, pretože ho samotného požiadala, aby prestal manažovať koronakrízu, aby sa venoval bežnému chodu krajiny a nech boj s pandémiou dá do rúk naozaj niekomu schopnejšiemu. Poďalšie sme sa včera dozvedeli, že mnohí majitelia reštaurácií a fitness centier už viac pravdepodobne nebudú tolerovať terajší stav a dnes mnohí z nich svoje reštaurácie a podniky otvoria aj v interiéroch, tak aby zákazníkov obslúžili vo vnútri. A hoc boli zo strany premiéra obvinení, že je to anarchia, absolútne porušenie všetkých predpisov, pre mňa je to žiaľ symbolom beznádeje. Títo ľudia určite nie sú nadšení tým, že možno dnes mnohí porušia vyhlášky nariadenia, ale je to beznádej, ktorá ich k tomu motivuje a vedie, pretože viac nedokážu živiť svoje rodiny, nedokážu udržať zamestnancov, nedokážu udržať svoje podnikanie, do ktorého mnohí investovali celý svoj život a nemalé finančné prostriedky. No a v takýto moment by ste očakávali, že mimoriadne rokovanie vlády má naopak pomôcť riešiť túto situáciu. A opakujem, vyslovením nedôvery pani prezidentky a odpoveďou časti občanov, že prestávajú rešpektovať vládne pravidlá, dostala vláda signál z hora aj dola. Aj z dola. Že jednoducho stačilo a že treba niečo robiť. A preto by ste očakávali, že na mimoriadnom rokovaní vlády sa vláda bude zaoberať naozaj týmito vážnymi problémami a dá jasnú odpoveď ľuďom. Prosím, neotvárajte reštaurácie, pomôžeme vám veľkou finančnou injekciou, aby ste to prežili, skúsme ešte vydržať alebo nejakým iným spôsobom ponúknuť riešenie tejto situácie. Nie. Odpoveďou vlády, takou typickou, bolo opäť, ako by sme si mohli ešte viacej uzurpovať moc, ako by sme ešte viacej mohli prinútiť ľudí poslúchať. No a jediným výsledkom včerajšieho mimoriadneho rokovania vlády bol návrh, aby si vláda mohla núdzový stav predlžovať kedykoľvek a kedy chce a vždy o 40 dní, s tým, že aby oblbla parlament a občanov a nás všetkých, napísala, že by to teda po vzore iných krajín musel vždy dodatočne odobriť parlament. Núdzový stav je oberanie ľudí o ich práva a slobody a naozaj nevidíme dôvod, aby takéto ustanovenie a takýto biankošek vláda v rukách mala, a preto budeme trvať na tom, aby to schvaľoval parlament vopred, aby to bola trojpetinová väčšina a aby v čase predĺženého núdzového stavu vláda nemohla konať bez súhlasu prezidentky v akýchkoľvek veciach.